Teba neučili doma stolovať? Na teba sa nedá pozerať. Čo sa na mňa nepozeraj? Celý deň iba žerieš a nariekaš. Čo? Zorka, nemáš tak odpornú povahu. To máš od narodenia, alebo ťa to naučili? Nie, to mám iba, Julko, keď sa rozprávam s idiotmi. Môžem sa v kľude nažrať? Bože, kedy už odtiaľ to vypadneš? Tak tu je ešte zákusok. Videli ste to? Tak nestačí, že celý deň tu fňuká, ale ešte mi aj zožerie jedinú vec, na ktorú sa od rána teším. Tak, Julo, ale viete o tom, že pažravosť je smrteľný hriech? Samozrejme. On nie je normálny. Nie je normálny. Zorka, pardon, ale to bol posledný. No tak... Ale keď sa dusí, tak je ešte odpornejší. Bože môj, strčte mu do krku dva prsty, nech to vyvráti. A však on to nemá v žalúdku, má to v priedušnici, Julo! Ježiši Kriste! Je tu niekto! Zastav sa. Čo sa zastav sa? Ja sa zastavím, až keď budem mŕtvý. Dobre, prosím ťa, upokoj sa. Ja som upokojená, dobre? Ty sa upokoj a daj mi pokoj. Pán farár, čo s ním robíte? Ale zabehol mu kola, dusí sa! Ježiši Kriste, chodte od neho! No, od neho. Láhni si! Julo, podľa sem! Ježiši Kriste! Pán... Julo! No? Neumieraj mi! Julo! Ale... Pardon, ste si istá, že sa to robí práve takto? Gabi, veď ho zabiješ! Gabika! Julo! Julo, ty to dáš! Ty pluj! Bože, vďaka ti. Bože, Julo, si v poriadku? Kamil, ty si ma zachránila.